poslancov strany OĽaNO, SaS, Za ľudí, Smerodina, Smer sociálna demokracia a poslancov, ktorí sú nezaradení, ale sú v strane Hlas, za to, že dnes ráno pri vstupe do budovy Národnej rady preukázali potvrdenie o tom, že majú negatívny test na COVID-19, či už PCR test alebo antigénový test. Zároveň chcem vyzvať poslancov strany SNS, aby predložili takéto potvrdenie, keďže platí vyhláška Úradu verejného zdravia, ktorá vychádza zo zákona o verejnom zdraví. Chcem sa opýtať, máte takéto potvrdenie, páni poslanci? Pardon? Predložíte toto potvrdenie dole pri vstupe do budovy, pretože úradu na ochranu ústavných činiteľov, ktorí zabezpečujú vstup do budovy. Pôjdete predložiť takéto potvrdenie? Sú to tí poslanci, ktorí odmietli predložiť potvrdenie: pán poslanec Beluský, Ďurica, Kočiš, Kotleba, Marian, Kotleba, Marek, pán poslanec Krupa, pán poslanec Mazurek, pán poslanec Medvecký, pán poslanec Mizík, Šlosár, Suja, Šimko a Urban. Zákon platí pre všetkých rovnako a vy nie ste nad ľudia. Vy nie ste nad ľudia. Zákon platí pre všetkých rovnako a vy nie ste nad ľudia. Vy nie ste nad ľudia.